Začal nový ďalší mesiac jún a začína aj nové vydanie relácie s vami a pre vás. Vítajte, sme radi, že ste sa rozhodli stráviť najbližšie minúty s nami a počas nich vás pozveme do viacerých prostredí. Pozrieme sa na novú evangelickú faru, kde sa pravidelne a stále stretávajú mladí ľudia so špeciálnymi potrebami. Zistíme, čo majú na programe, čomu sa venujú a či už majú za sebou nejaké pekné výsledky. Práve dnes, keď vysielame premiéru 5. júna, si svet pripomína Deň životného prostredia alebo Deň ekológie a v starej Pazove existuje ekologické združenie Ecosan. Naša kamera zavítala aj tam. Jedna veľká gratulácia adresovaná staropazovskému režisérovi Aleksandrovi Bakovi, ktorý s novopazovským divadlom nacvičil predstavenie, s ktorým sa na jednom festivale umiestnili na tom najvyššom mieste. A v úvode by sme ešte dali do pozornosti rozhovor aj s pánom Farárom Igorom Feldim. Minule hovoril o svojich cestách po Amerike a dnes aj vďaka fotkám sa presunieme do Izraela. Ostaňte s nami a dozviete sa viac. Na evanjelickej fare sa pravidelne už dlhšiu dobu stretávajú mladí, ktorí potrebujú špeciálnu starostlivosť a nemajú tú možnosť, aby sa po svojom 26. roku života zaradili do nejakej výchovno-vzdelávacej inštitúcie alebo do klasického pracovného procesu. O tom, že majú šikovné ruky a vedia vytvoriť pekné veci, sme sa boli osobne presvedčiť a bola to veľmi príjemná návšteva, kde sme sa všeličo zaujímavé dozvedeli. Medziobecná organizácia na pomoc mentálne nedostatočne rozvinutým osobám napísala a zaslala projekt na obec Stará Pazova a boli úspešní už dva mesiace aktívne pracujú za finančnej podpory obce. V rámci projektu sa na evanielickej fare stretávajú deti so svojimi vedúcimi, venujú sa rôznym aktivitám a financie využívajú na prenájom priestorov a spotrebované energie, na nákup spotrebného materiálu či občerstvenia. Stretávame sa tu od pondelku do piatku, e, s tým, že útorok máme po obede, kde sa stretávajú aj rodičia, dochádzajú mami ča, najčastejšie, a tiež dochádza aj naša e, učiteľka telestnej výchove Mirela, kde sa tu robia aj také cvičby, motorika trošku, aj rodičia si troška zacvičia s tými deťmi, potom sa pobavia, dvie sme robili to nie, niekedy aj ako kuchárske nejaké dielne, niekedy sa pobavíme, porozprávame, popijeme kávičku, niekedy robia aj tieto práce si deti, ak tu si robia. Takže ten útorok je taký výnimočný. Pokým ten pondelok až piatok, e, ráno schádzame sa od 8. do 9.00, tu si popijeme prvo Či čaj, či kávičku, kto, kto ako chce potom od 9. už to začíname zachýstať. Delíme si, čo budeme robiť. Niekto bude to tkať, niekto bude robiť s papierom, niekto bude vykresľovať si, kto na čo má náladu. Niekto e, chystá aj raňajky, lebo tu majú aké, také občerstvenie, čiže raňajky majú. Po tých raňajkách nastavuje sa znovu tá práca. Keď už vidíme, že už to tá e, koncentrácia. koncentrácia opadne, no tu už máme potom e, tie také spoločenské hry. Či to bolo memória, či to boli dominy, či to boli e, človeče, nehnevaj sa, tieto naše deti veľmi rýchlo zabudajú aj tie základné veci. Takže učíme sa aj na tom. E, v memórii je to živočíchy, učíme sa, ktoré je to zviera, e, kde žije aké je to zviera. Či to bol vták, či to, bolo, to, to e, zviera je, v, žije v mori, alebo je to divé zviera, domáce zviera. Takže stále ich e, dávame, aby si rozmýšľali nielen na tom, čo je podstatne, e, e od tú hru a hotovo. Nie, vždy sa niečo robí, aby sa aj na, na, na tom, e, ako e, učení opakovalo. Deti majú najväčšiu radosť, keď vidia hotové výrobky, ktoré vlastnoručne urobili. Zmysluplne tu využívajú svoj voľný čas, získavajú nové zručnosti a vidia pokrok, zlepšujú sa. Volím samo do tkajem to je to. I kako sa tu osieťaš sa drugári? Pa lep. A kad si kot kute a tamo myslím, da nemôžeš dať Ta volíš, da tkáš, šta najvyššie voliš da radiš kad si kot kuće? Pa volím da sprejem kuću i to. se možda, može i, i greška da se uradi? Ne, ne uopšte. A ko je li je dugo trajalo dok si sve sama naučila? Jest. Te, ko te je to naučio? Ja sam. Sama? Da. A je još da. mi reci da li tebe interesuju stvari kao kompjuter, internet? Ne. ne. A sad tu citiš je ti tu pekne chodíš tu rada? Radím korpic, s novinama korpic. Šta sve ti treba? Novine, a osim novina još šta sve treba? Novine, lepak i ove šta pići. A to je tvoja prva korpa ili si Moja već... Moja prva. I da... ranija sam, ali... A da li je teško da se napravi? Pa nije. Lako, lako je. A odakle ide, ako ti je to pokazao, li... ili odakle vam ide i za šta, kad bude gotova, za šta će služiti? Jarmila mi je pomogla bakom. A kad bude gotova, za šta će služiti? Pa može da služi za voće, na za... Ne znam, ja. za bombone, za može bombone. Skupinu detí vedú dve jarmily, ktoré sú dobre zohraté a vedia sa výborne doplniť a pomôcť si. Tu je spolupráca tak, že sa dohodneme dnes ja s deťmi varím, zajtra ty budeš, alebo dnes ja s deťmi to robím, ty robíš to, Jednoducho, ja to ani nevnímam ako prácu, ale kamaráčenie v prvom rade, lebo my sa od drob vieme, tie deti chcú sa kamaráčiť, aj poslúchajú. Čokoľvek sa im dá rob, pracovať, robiť, oni to veľmi chcú, tešia sa z toho. Takže práca s nimi vôbec nenamáhava. Videla som, že aj vy ste sa zapojili do cvičenia. Je dôležité, aby sa aj dospelý a rodič zapájal do tých aktivít, ako to deti vnímajú. Áno, áno, ja som naposledy cvičila v základnej škole. <laughs> tak je to trošku, ako vám poviem. To je radšej tak, drieva ako kamaráte, nech kamaráte, nebudem ja teraz sedieť a deti budú cvičiť. A oni potom, a ty, Jarmila, nechceš, no ide ma ja. Nie už keď ma deti pozvali. Tak. Vy tu máte aj svojho syna, povedzte nám, ako sa volá, koľko má rokov, aj za ten pravidelný čas, čo sa tu stretávate, či vidíte u ňoho nejaké zmeny, nejaké zlepšenia? Môj syn sa raz číslo, má 27 rokov a tohto roku vychádza z Antonskale les z Boravku. A on je taký, že to jeho kamaráte nie toľko ani nezaujíma. On má ten autizmus. Takže my, ja som deťom vysvetlila, že on niekedy bude vykrikovať, niekedy sa bude hnevať, že my to chytro všetko napravíme. Takže všetko lepšie sa on tu zapája, že deti k nemu prídu, ale zober toto, vidť toto, a on to potom si ich vníma všetko viacej. Myslím, že on tam v Anton mal jednu, ako skupinku, na nich si zvykol, teraz si zvykáva na tieto deťa. Pre ňo je to veľmi dôležité, aby nebolo vždy iba v jednom kruhu ľudí, aby sa aj druhí ľudia na ňo zvykávali. A takže všetko lepšie máme to aj s ním. Už sa to, toľko ani nehnevá. Keď už vidí, že ide niekam, kde vie, že mu bude nudno, on sa potom hnevá. A takto, tak keď sme mu našli, čo ho zaujíma, aj že to všetko lepšie už ide. A keď mu je nudno, a čo robí, keď, mu nie, keď sa nenudí? Čo ho tak najviac zaujíma? Aké má také záľuby? Čo mu sa najradšej venuje, aby bol spokojný? On veľmi chce túto modernú teraz techniku. Ako aj všetky deti, na prekvapenie, áno. Ale on, jeho veľmi zaujíma, chce kresliť, chce lepiť z muflom tie obrázky lepiej. Potom on to tak... Veľmi rád skladka niečo, tie puzzle, on to tak um, najrýchlejšie zloží od všetkých, takže v Antonskale hoci, kedy puzzle mali, dali mu, on to zložil, to, ale, ale by mu to nikto sa nestaral do toho, on to všetko poskladá, poskladá, neviem, ako vám to vie, no ale vie, ja som ho neučila, to von veľmi chce. Keby ste mali čarovný prsteň a mohli by ste si zaželať čokoľvek, aby vám bolo ešte krajšie alebo ľahšie, čo by ste si tak zaželali, čo by ste možno potrebovali, aby tie podmienky boli ešte lepšie? Tým, aby potrvalo. Aby potrvalo, potrvalo, lebo naše to združenie financuje obec. E, Aby oni mali e, peniaze, je vždy, len účel je tu <laughs> veľmi nie. ale to je, aby oni mali voľu aj ďalej nás podporovať, aby sme my mohli na s nášma deťma tu chodiť. A potom ja verím, že bude aj viacej deti, aj rôznejšie tie aktivity. Najväčšiu radosť naše deti cítia dotykom. To uh, by ste neverili, ale oni sú strašne uh, osoby, ktoré z radosťou chcú, keď ich pohľadkáš, keď ich po, aj rečou, ale ich aj pohľadkáš. Znamená, že si tu, oni strašne cítia tú blízkosť. Možno uh, druhé deti povedia, no, nepýtaj, nechytaj ma, neboskaj ma, nechcem, aby si ma boskávala. Tieto deti chcú, aby sa ich boskalo. Tieto deti chcú, aby sa ich pohľadkalo a pochválilo. Aj vtedy, keď možno to je nie dokonale, lebo aj keď chybia. V poriadku, nehrešíme, ale vždy ideme, v poriadku je, ideme, vypravíme, vypravíme, ideme znovu. Vypraví sa a ideme ďalej. ďalej. Takže e, tie deti, naozaj e, radosť im je aj toto, že to je ich spoločnosť, ktorá, ktorú oni rozumejú. Tento projekt, ktorý podporila obec Stará Pazova, potrvá do konca kalendárneho roka a má veľký význam nie len pre samotné deti, ale aj pre ich rodičov. A tí si veľmi želajú, aby sa s rovnakými aktivitami pokračovalo aj ďalej do budúcnosti. 5. júna si pripomíname Svetový deň životného prostredia. Bol stanovený v roku 1973 vo švédskom Štokholme na prvej konferencii Organizácie Spojených národov. Zmyslom tohto dňa je upriamiť pozornosť na globálne problémy spojené najmä so životným prostredím a na spôsoby ich riešenia. V starej Pazove existuje ekologické hnutie Ecosan, ktoré okrem iných aktivít sa venuje aj téme, ako si vyčistiť priestor, či už v domáce, alebo na pracovisku, aby tam prúdila dobrá, zdravá energia, lebo v zdravom prostredí sa človeku lepšie žije. Ponúkame vám rozhovor s Denky Kožíkovej s predsedničkou Ecosanu, z ktorého sa mi do pamäti vrila krásna myšlienka s pozitívnou energiou sa nemôžeme predávkovať. Deň ekológie je deň, keď sa trochu viacej v médiách venuje pozornosť tejto téme. Avšak vždy sa tej môžeme vrácať a každodenne by sme mali rozmýšľať o ochrane svojho životného prostredia. Ekologické združenie Eko Scan v Starej Pazove sa práve zaoberá týmito témami. Vedľa tých pravidelných aktivít sú aj nové projekty, niektoré, ktoré podporila aj obec Stará Pazova. Čo je to najnovšie? s čim vas obec potporila, čo planujeće v nasljedovnom obdobju robić. Mirjana, to je otaska prave pre vas, da Mirjana Domonjova, predsjednička ekologijske hnućija Eko Sanov Stare i Pazove. Prvo, djakujem, že se nam posvećili pažnju, a i pri tom dženu ekologije, 5. juna, kjer i sa obeležava, A i teraz je veoma, veoma bitno da smo mi od naše opce podržani s timto projektom kjeri smo dali imeno klimatske promjene, nas opominju, ozdravimo prostor, zaštitimo sebe. Sam naslov projekta dosć može povedati o čom se tu robi, ale je že ljudje o tom malo veđe. Mi smo dostali ovaj, taku jednu podršku gdje možemo E, po šetskih firmah Hođić, a i zaposlenih, a i poslodavcov upoznava s tim. E, zašto je to veoma bitno, a bi ozdravili prostor? Ljubo e, nije dovoljno ljem, že bi smo imali dobru higijenu, dost kiselnika, nego je e, veoma bitno, da bi smo imali Tu frekvenciu 7,83 e, Hz, lebo to je sklad e, pomedzi planete našej zemlje a ľudskýho e, mozga. Keď my máme tú harmoniu s planetom Zemňou, my dobre funkcioníšeme, menej ochorievame, e, sme v rozpoložení, máme dobrú komunikáciu a menej je to bolovanja. Vy sa hlavne teda venujete týmto organitom, venujete sa tomu, aby prostredie a ovzdušie, v ktorom sme, bolo zdravé. Začína sa ten projekt, projekt realizovať, teda navštevujete už firmy, už ste niečo mali? Je, už sme mali oni z zimunie, tak, lebo sme od nich dostali pozvanku, takže sme rozprávali o tom aj môže sa nájsť na ich stranici. E, zašto je veoma bitno, že bi sa e, odzravi prostor, e, a bi se sa sami e, zaštitili, e, a i e, v tom e, smislu je, že poslodavci bi mali veoma e, velja posveći tomu pažnju z razloga, že prvo ljudje sa e, dobri e, robotnici, kreativni, daju više od sebe, dobri sa poslovni, a no, kad se zdravi, aj e, menej je to bolovania tým, lebo korona ukázala, ako je to e, veľmi nízgodne, keď e, veľa ľudí e, odsústvujú z robočia. Čo vy to konkrétne prezentujete a na aký spôsob radíte ľuďom a všetkým, vlastne, aby si svoje prostredie urobili zdravým čistým? Pa tým? Eto, budeme udržavať tieto edukácie. Voľačo budeme volať do uh, Bielej zgrade, do tej salje skupštinskej, a voľačo odinđeme aj na, m, na teren, tak zavisi ako sa s kim dovorime, aby sa to veľmi dobre rozumelo, aj kto ma voľačo pýtanie, aby uh, sme vysvetlili, aj že bi sme preporučili tieto orgóny, že by sa to položilo do prostora, aj to je veľmi jednostavna. заштита од тие е, тих фреквенцијов, е, кере не одговарају лјудском организму, али исто време органити спречавају велку концентрацију тихто вирусов, бактеријов, гливицов, а и зато што им не одговара тато фреквенција, они имају, наприклад, фреквенцију 21, 14, 31 Hz, a kad imaju frekvenciju 7,83 Hz, oni tu jednostavno ne funkcionišu, a njisa ani troška opasnije za nas. Čo vi to radite konkretnije? Te da treba mać organit v dome, alebo ako, ako, ako s tim narabać, što robić prosti pre tih, koji nas počuvaju, pozdraju teraz, aby smo ne skratka im približili? No. Čo je naj, najdôležitejšie? Čo je? Evo, baš keď som bola u poslodavaca, veľmi som dobrú informáciu dostala. Jedna firma, ktorá dosť saraďuje s italijanima, vraveli, že italijani už preduzimali, aby urobili zaštitu na robotníkov. robotnikov. Ali je že im je veľký problém, čo s tým, kým robotnici ne do roboče, aj doma. E, mi máme riešenia aj za to, znamená, e, bolo bi veľmi preporučivo, keď by firma e, robotníkom e, obezbeđila dobrú energiu v dome, aj keď by s týmto menším organitima e, zaštitila robotníkov, keď sa nenachádzajú v tom prostoru, e, kero je už zaštičeno. Zamena aj v roboče, aj v dome, aj e, na tom na tej ceste, to by bolo veľmi dobre, že by bola tá dobrá zaštita. A hlavne zdravé odzušie vďaka týmto organitom, týmto pyramídam. Vy sa tiež venujete aj ochrane eh, od teda žiarenia, teda aj to je tiež veľmi dôležité, najmä v čase, keď používame veľa mobilných telefónov. Áno, aj to je veľmi bytno, baš ďakujeme, že sme to spomenuli. Lebo, tento uh, telefon, teraz som ja vybrala tu uh, zaštitu, čo inače ja nosím. Aj uh, keď položíme tak telefon, aj keď uh, s týmto uh, L antenama, uh, radiestezickým, uh, oni keď sa ukrštení, uh, tieto antény, potom sa to vidí, že, uh, že tu, evo, tá, telko zrači mobilni telefon. Evo, tak. A keď mi položime, evo, znači, bilo na nake tento čo je ja nosim, a ono sa potom e, antenu ukážu, že e, je zaštićeni telefon, že nemá tu štetnu frekvenciju. Mame aj menšie, aj väčšie, E, eh, tak, to bi bolo, to bi bolo veoma dobro aj na ruter, aj na laptop, aj dječom obavezno, obavezno bi se malo položiće, bo djeći nemaju meru, kelko, sa, kelko oni korišća telefon, a tim sa oni oštećuju mozak, a i cijeli organizam, potom sa eh, drovo horevaju, a i napadaju ih viac virusi. Vy ste vždy ochotná porozprávať s nám o ochrane životného prostredia. Koľko rokov už je združenie Ecosan? Od 2011. Koľko môžeme my urobiť? Či si všímate, že Pazovčania majú vedomie o, o ekológii? Ja som spokojná, že viem, že pazovčani majú. Aj veľa viac ako z počiatku, keď sme sa mi registrovali, to bolo naozaj, že sme my veľa toho mysleli rozprávať, aj vidíme, že ľudia to neschvátajú, nerozumejú, nechcú prihvátiť a baš je to bytnú. A teraz ja vidím aj deti, aj odraslí, že veľmi polažú po, po tom pážňu, aj to mi je veľmi milo znamená aj o tomto, keď rozprávame, vidí sa ľudia, že to rozumejú. Veľmi mi je milo, keď som bola v školách a keď oni vrajú jaj, pa my sme naozaj o tome neučili. Pa potom eh, my o tom deti neučíme, Evo, my sa vám pri, priklúčime, aby sme deti odmalena Uh, učilje, aj o tom, ljepo smeće, cveće, aj drveće, čo ja vrej muža i vravci, veđa aj dobre že, veđa, nagveđa, ali o tom, tom se malo vije, ali se ljudi spremni že bi preširili to saznanje. Hlavne, keď povieme ekológia a ten deň, keď príde 5. jún, rozmýšľame o tom, že treba sadiť stromky, kvety a tak ďalej. Vy ste nejaké podobné akcie mávali skôr, teraz to robí čistoťa. Niečo plánujete, či nie, keď ide o ozeleňovanie, nejaké prezentácie, koľko stromov potrebujeme, zelenie? Pa, to je dobre, že my, čo sme robili z počiatku, že veľa toho sa prichyčila čistoťa robiť, a i to isto zna, zna je važno že ta svest sa e, velja poljepšava ako drov, znamena to se teraz robi ako robota. Nje mislime mi na to podsjećeć kad vidimo že je to u redu. Ali je to to čo nije dovoljno poznato, kim god nje začne e, to biti stelko poznato, že tu, tuto piramidu ma každi dom, každa učionica, každý e, automobil, že má taký menší e, organit, e, šesko, my mi, myslíme o tom rozprávať. E, Ak príde do toho, ako čo vraveli nám prírodnej komore, že toho bude na milióne komada, e, aby e, tie potrebe boli zadovolené, my verovatno prejdeme na boljakú druhú tému, keď to bude už telko poznato máte tu, vidíme, takéto ako platne. čo s tým ešte robíte? Povedzte mi aj záverom normálne, s kým ešte spolupracujete, aká je, je, komunikácia s ostatnými združeniami, ekologmi a tak ďalej. Teda najprv, čo všetko tu máme na stole? Evo, tie pyramídy, ja myslím, že to, to už, už, že sa pozná. A tieto ploče, ja som to davala aj na Facebook, ako sa to má korištiť. to je dobre, a bi bolo uh, štiri ploče, že bi se položili uh, ispod dušeka do posjelji, a i oni služe za energizaciju uh, tela, uh, a i kad sme zdravi, uh, a bi sme se relaksirali, uh, a i uh, ak sme voljačo hori, že bi sme prišli do zdravlja. Potom mame take to ploče, kjer sa ona se može položiti naprikad do hotelji. Potom te je to menši organiti dobre do tašnji položiti, do avta isto je dobro položiti. Potom, evo, to to, to mame troška ako ukrasno. Uškica ma taka osnovna zaštita, to sa piramide, Potom se može uh, dodavać aj to ukrasnje, jer uh, poz, s pozitivnom energijom se ne možemo predozirać. Uh, šecko čo god uh, nadinđe me, aj čo jeste u nas, aj čo jeste u drugih, šecko način to použivać, jer E, zdravie je najvážnejšie, a životná sredina je boličočo... E, prispieva k tomu. Áno. Akže, e, evo, ako čo sme vraveli, ak neozdravíme prostor, mi sme ni zaštičení, a máme príliku, a je potom viem, način to korištiť. Teda, skrátka sme sa dotkli toho, čo je aktuálne teraz vo vašom ekologickom združení. Projekt je podporený, začína sa realizácia. S kým ešte spolupracujete? Nejaké inštitúcie? E, máme, e, máme, udruženie Biogen, to je Beľerať, to evo, ja som zahvalná, že som to všetko u nich e, naučila a je tuto som u nich učila a položila radiestéziu, takže som aj registrovaný radiestézista. To bi bolo dobro, je šćak boljak to interesuje. Maće je spolupracu s Evropskim, s Evropskom institucijom? Ano, to je Evropski pokret uh, v Srbiji, to bolo ešte drov, reči, že bi uh, oni s nama dove na mali, aj tu pazove uh, kancelariju, e, ali je to boljako se nje ostvarilo tedi, za šestko način uh, čas, kedi, kedi to ima prić, takže sa teraz velmo. zainteresovaní, lebo evo aj oni posledávaca, my, my sme prišli tam im aj sa s nima. Ďakujem veľmi pekne vám za tento rozhovor aj za spoluprácu s nami, teda zdarnú prácu a pokračujte v tých aktivitách všetko, čo je späté so, našim zdravím a s čistým životným okolím, to je dobre. Ďakujem aj ja vám. Skratka, skratka, toliko te da o aktivitah ve ekologickom druženju Ekostan Stare i Pazove. Aleksandr Bako je v Starej Pazove verejne známy, pracuje v Stredisku pre kultúru, často informuje staropazovčanov o pripravovaných podujatiach a tiež je aj hercom a režisérom. S novopazovským ochotníckým divadlom Mirko Tatalovič Čira naskúšali hru Putujúce divadlo Šopalovič, s ktorou na nedávnom významnom vojvodinskom festivale získali to najlepšie umiestnenie. S našim kameramanom chodíme po centre Starej Pazovi a naše kroky zavítali aj do strediska kultúry. My sa práve nachádzame v galérii s Aleksandrom Bakom, ktorý v ruke drží informátor na mesiac jún. Tak prosím vás, povedzte nám našich staropazovčanov, čo čaká najbližšie dni, týždne. Tak ako čo ste povedali, informátor pre jún mesiac, vlastne číslo 160, je vlastne bude od pondelku uh, bude na všetkých miestach, takže ľudia si budú môcť zadovážiť, aby videli o tomto programe, o ktorom aj teraz povieme pár, slov. Uh, to, čo je uh, zaujímavé v júne mesiaci, znamená, zase máme taký bohatý program, aj filmy, aj výstavy, bude aj divadlo, bude hudobné uh, programy, tak zo všetkého uh, potrošky. Vlastne začnem od, od 6 vlastne od pondelku. Vieme, že každý pondelok a útorok v Starej Pazove z divadelnej sieni od 18. hodine a od 20. hodine sú projekcie filmov. O 18. hodine sú to zväčša detské filmy alebo filmy pre deti a o 20. hodine sú to večerné, večerné filmy. Uh, tak bude aj tohto mesiaca, nebudeme nič meniť, takže všetky pondelky a útorky bude uh, uh, filmový repertoár o Staré Pazove. Vstupné je vždy 350? Vstupné je 350 dinárov, takže uh, listky sa môžu zadovážiť uh, na pokladni strediska pre kultúru divadelnej sieni. Keď ide o ostatné programy, ktoré máme okrem tihto, okrem tohto filmového repertuáru, vlastne 9. júna budeme mať príležite si pozrieť divadené predstavenie našej gymnázie, vlastne a, to je divadená sekcia gymnázie Branka Radičiče zo Starej Pazovej, ktorý je spravili, Predstavenie v režii a text napísala Diana Vlajnič a predstavenie má názov Hodi mini kras tibi, latinský názov a predstavenie bolo aj účastníkom aj obecných prehľadok, aj zónovej prehľadky Beočine. Teraz na voľaký spôsob sme dali toto predstavenie od 20. hodine, aby širšia verejnosť mohla si pozrieť toto predstavenie. Práve v tejto galerii, galerii Mire Brtkovej a Galerii Strediska pre kultúru 10. júna o 19. hodine. Budeme mať príležitosť si pozrieť výstavu malého formátu Združenia umelcov z Belehradu, znamená Združenie ULUPU DS, ktoré už tradicionálne každý rok vystavuje v našej galerii, inač to bude okolo 50 prác. A rôznych umelcov z celého Srbska, takže veľmi zaujímavá výstava, kde táto výstava vlastne je taká pravidelná, ktorá chodí do osem veľkých stredisk v Srbsku a medzi ostatnými je aj v Starej Pazove. Keď ide o ostatné programy, budeme mať dve, dva koncerty mladých hudobníkov základnej muzickej školy Teodor Toša Andrejevi z Rume, ktorý má svoje oddelenie aj v Starej Pazove. E, Budeme mať koncert 15. júna o 18. hodine predsiení divadelnej sieni a, a, a 22. júna tiež o 18. hodine a, na istom mieste. Budeme mať aj 16. júna maturanskú zábavu našich a, maturantov z základnej školy Hrdinu Janka Čmelika zo Starej Pazovi s priliehavým programom, ktorý bude o 17. hodine toho 16. júna v divadianej sieni Stara Pazova. O ďalšom programe do konca júna vás budeme včas informovať, prípadne môžete sledovať webovú stránku Centra za kultúru Stará Pazova a svoj profil majú aj na Facebooku. Alexander Bako je aj známy herec a režisér. Len nedávno v Báčskej Palanke na Pokrajinskom festivale súbor pod jeho vedením získal s najnovšou divadelnou hrou to najvyššie ocenenie. S radosťou môžem povedať, že Staropazovské divadlo vlastne. Toto je divadlo z Novej Pazove, ale. razmišljam o tom, že ako obet stara pazova zase mala svojih predstaviteljov na, na celoštatnih sučeža, znamena po a, a obecnih prehljadkah, potom po zonovih, prišli smo na na pokrajinsku vojvođinsku prehljadku, ktora bila uskutočnjena, ona rokami bila bola stare i pazove, medzitim tohto roku je uskutočnjena Bačske Palanke. kde sme vystúpili a no, s radosťou môžem povedať, že naše divadlo vlastne predstavenie Putujúce pozorište Šopalović v mojej režii, kde účinkujú aj herci slovenského divadla Janko Šarkezi a aj Milan Dudić, ktorý občas hrá aj v našom slovenskom divadle VHV, získali najväčšie uznania, získali sme prvu cenu, zvićezili smo ako najljepše predstavanje u vo Vojvođenje, čiješ popri tom dostali smo nekoliko diplom, ja sam dostal pre režiju, a scenografiju to predstavanja, dostali smo celi kolektiv dostal cenu pre najljepši kostim, čiješ celi kolektiv dostal cenu pre hovorove slovo, a ešte diplomi dostali e, Spasuje Milić, ako epizodna postava cele o festivalu, a, a Bojana Urošević dostala a, diplom pre herecki vikon. Takže, jedan jedna krásna správa. Teraz nás očakáva republiková súčeš, takže naše predstavenie je vlastne medzi osem najlepších v Srbsku. Uvidíme, ako to bude. Naznám sa tiež dobrých správ aj z ktorá bude od 17. júna po 25. jún. Takže uvidíme sa ešte potom a naznám sa, že budeme mať s čím sa pochváliť aj z tohto republikového festivalu. Kolegovia z Nového sadu sa s nami podelili o príspevok z ich prostredia, aby sme boli v obraze, čo sa deje u nich a aké zaujímavosti majú v ich blízkosti. A v následujúcom príspevku uvidíte zaujímavé maľované obrazy od inzitného maliara Jána Žolna z Kovačice. Príspevok, za ktorý ďakujeme, nám poslala Karmena Zorňanová. Byť umelcom nie je ani ľahké, ani jednoduché. Byť umelcom znamená mať talent, ale predovšetkým ide o húževnatosť, pracovitosť, vytrvalosť a mať svoj štýl. Svojím jedinečným štýlom cestu do sveta kovačickým naivným umelcom kliesnili maliari ako je Zuzana Chalupová, Martin Jonáš a mnohí iní. V súčasnosti má Kovačica desiatky vynikajúcich insitných maliarov. Svoje obrazy vystavujú predovšetkým v kovačických galériách. Medzi tých s najdlhšou maliarskou stážou patrí aj Jan Žolnaj, ktorý mal mnoho samostatných výstav a vystavoval aj v rámci početných kolektívnych výstav doma a v zahraničí. Galéria je veľmi poznatá v celom svete. Každý maliar, ktorý maluje institút na EU, Chcel by byť členom, nie za to, nerobí galéria, neviem čo za maliarov, každý maliar musí robiť za seba, ale galéria všeobecne uh, robí uh, za kovačicu. Aj, uh, ja som veľmi chcel, aby som postavil člen tejto galerii našej. Táto galéria mi je uh, Art -kult isto pomohla veľa. Boli sme aj v zahraničí, aj, aj, tam sme robili veľké obrazy. Aj, tak, čo ja viem, myslím, že je dobre spolupracovať so všetkým. Aj samostatne, ale tu vám je ja aj sa spoznáte s ľuďmi, tu máme veľké bohatstvo, keď Poznáte 20. -tih, 30. -tih, keď niekde tádete a to vám ostane, potom sa vymenia. Každý vieci má voľaké e, zaujímavosti, tak to je život. Janžolnaj svojim špecifickým štýlom a koloritom na plátne zachováva slovenskú tradíciu, folklór, obyčaje, architektúru, fóru. Jeho obrazy sú predovšetkým oliomaľby. Mňa od počiatku inšpiruje dedina, ľudia, polia, čo sa, čo sa robí v dedine, čo sa stáva v dedine, aj okolo dedine. To na mojich obrazách je na veky nakreslené. Niekedy sa stane, že nakreslím aj to, čo mi je v mysliach čo by som chcela aby bolo, ale aj to je v tej dedinskej, na tej dedinskej úrovni. O dva roky Jan žolnej oslávy 50 rokov umeleckej činnosti. Viete, ako amatérsky, keď sa počína, boli niekedy tam v 70-tych rokach bombonieri, čo sa volajú, tak na prvej strane boli obrazy poznatých majstrov, maniárov. Tak ja popri tom, čo som prírodu kreslil okolo aj to, tak som aj to prekresľoval. Tak som sa učil. A to bol vedom čas taký dlhší. Nemôžem povedať, že ale tam niekde od 90. rokov sa trocha sa vám skrutne, nie že sa skrutne, ale prídete na to svoje, čo vám srdce žiada, viete. Žil som aj v Bielej aj v Čapline, aj v Titúgrade, aj v Belehrade potom. Viete, keď som prišiel do Belehradu, už som... čovraja dospeli, niže dospeli, ale dospeli v svojem maliarstvu. Tako potem sem se povezal aj z galerijo Babkom, posadkom, člen galerije mislitnega umenja, člen Art Cult, to už oni pozneje otvorili. A predtým aj v Belehrade, v Jurajak, v Šesť v Slovenii, v Trebni. Až však to bolo. Viete, 50 rokov je nemálo. 50. rokov umeleckej činnosti Ja Žolnej plánuje osláviť retrospektívnou výstavou. radi cestujete? Sú ľudia, ktorí sú najradšej doma vo svojom prostredí, kde cítia istotu, spokojnosť. Takí ľudia sú asi viac konzervatívnejší a patrí medzi nich aj ja. A potom je druhá skupina, takí dobrodruhovia, ktorí nemajú problém kúpiť si cestovný lístok, letenku, zbaliť kufor a zamávať na odchod. Svet je zaujímavý s množstvom krásnych miest, ktoré ak navštívime, Takmer vždy nás to obohatí, dozvieme sa niečo nové, spoznáme nové kultúry, nadviažeme nové kontakty a domov sa vrátime bohatšie o nové zážitky. Z jednej zaujímavej cesty sa nedávno vrátil aj pán farár Igor Feldy a k rozhovoru nám ponúkol aj niekoľko fotografií zo súkromného archívu, aby sme si lepšie vedeli predstaviť prostredie, o ktorom bude reč. minulej časti relácie Hrad pre pevný sme hovorili s pánom Farárom Igorom Feldim o Amerike, o cestovaní. Ale treba povedať, že keď bola tá pandémia koronavírusu, tak sa nikde dva roky nemohlo cestovať. A okrem Ameriky ste cestovali aj do iných štátov. My sme minule spomínali Izrael. Tak predtým, než sa zapla kamera, ja som sa nič nevypitovala a ani neviem, Prečo ste cestovali do Izraela? Kde ste tam boli? Čo ste robili? Aký ste mali program? Tak nám porozprávajte o tejto ceste. No, myslím si, že je veľmi dobré, keď farár má možnosť, a nielen farár, ale každý kresťan navštíviť krajinu, po ktorej chodili nohy pána Ježiša Krista, aby sme si boli vedomi vlastne toho prostredia. A najmä my, kazatelia Božieho slova, keď kážeme o Jeruzaleme, o Betleheme, o Nazarete, Kafarnaume, Proste o tých všetkých miestach, kde pán Ježiš pôsobil a čo tam hovorí, ako tie okolnosti vyzerali, tak je o mnoho lepšie, keď to človek navštívi, keď to zažije. A pardon, boli ste tam prvýkrát teraz, či už v minulosti viackrát? Ja som bol v minulosti pred šiestimi rokmi s pánom Farárom protestantským evangelickým doktorom Rolandom Wernerom a tou našou tzv. mentoring group skupinou, ktorú on vedie, a každý rok vlastne niekam ideme na 5 dní, niekedy týždeň, tak to bolo z toho pohľadu protestantského, evanielického navštívili sme niektoré časti Svetej Zeme, ako sa nazýva Izraela a Palestíny, ktoré sa viac ako dávajú dôraz v tejto našej evanielickej tradícii. A tento raz som mal možnosť cez kamarátov, zväčša Srbov pravoslávnych, sa pridať k ním a ísť na púť z, z, vlastne z pravoslávnou církvou, by som tak povedal. Bolo to vlastne s požehnaním tejto církvy. Takže ste išli vlastne ako keby s kamarátmi, ako keby turista? Uh, turista a plus aj ako púť, teda hodočašťa, ako sa to povie tak som rád, že som mohol pozerať sa teraz na Svetú Zem aj z pohľadu pravoslávnych kresťanov. A v podstate to je to isté na určitý spôsob. Tie isté miesta niekde sú iné, ale tu bol viac dôraz aj na rôzne kláštory, ktoré sme toľko nenavštívili s tou evangelickou skupinou. Tu boli miesta, kde pôsobil Sávo, Svetý Sávo, ktoré kláštory on tam podporoval, kde pobudol. A taktiež aj to bolo zvláštne a zaujímavé, že sme potom dokonca aj od jeruzalemského patriarchu dostali tzv. gamatu. To je vlastne oficiálny dokument pre pútnikov, že tá určitá osoba bola na tých najdôležitejších kresťanských miestach, kde pán Ježiš sa narodil, teda Betleheme, kde bol ukrižovaný v Jeruzaleme, kde vstúpil na nebesa tiež v Jeruzaleme, kde bol skriesený a kde sa diali ďalšie veci dôležité pre dejiny spásy, zoslanie Ducha Svetého a iné. No a potom vlastne človek oficiálne dostáva taký titul, že Hadži, čo znamená ten, ktorý sa poklonil tým svetým miestam, ktorý navštívil tie sveté miesta. Hadži. hadži. To, to je taký historický názov. Niektorí povedia, že je to vraj moslimský. Termín je ten istý a ja som sa tiež dozvedel, no, veľa vecí nových sa človek dozvedie na takýchto cestách, že tento tzv. Hadžiluk vlastne moslimi prevzali od nás kresťanov. Ešte vtedy, keď církev bola jednotná, tak e, išli sa na tie púte, navštíviť tie miesta, kde pán Ježiš pôsobil a te, táto púť sa menovala, že Hadž. A to potom videli vlastne moslimi, vieme, že Islám na, vznikol tam v 6. 7. storočí, tak prevzali aj pomenovanie, aj vlastne si potom oni vymysleli tú púť, tzv. Hadži Hadž do Meky, Mediny a, a tak ďalej, tak tento termín má isté pomenovanie. Takže tak, to bola vlastne taká ako organizovaná cesta áno. a mňa zaujímajú aj také detaily, napríklad, že kde ste spali, tá kultúra je tam asi celkom iná ako mm -hmm. tu, tak ako vyzeral hotel, mm -hmm. či sa veľmi odlišuje mm -hmm. od týchto našich hotelov, mm -hmm. alebo možno niečo o jedle nám povedzte, Jasne. ako vám tam chutilo. A ešte potom ma zaujíma, či sa dá možno vyzdvihnúť nejaký jeden moment alebo jedno miesto, ktoré vás tak najviac zasiahlo. Jasné. No čo sa týka samotného ubytovania, tak e, mali sme tu pre nás veľkú radosť byť v hoteli, ktorý bol vybudovaný na e, mieste a v údolí, kde podľa kresťanskej tradície boli pastieri a tých pastierov s ovečkami v podstate navštívili tie nebeské bytosti a nieli sa spustili a zvestovali, že radujte sa, že narodil sa vám dnes spasiteľ sveta pán Ježiš Kristus, on je tu v Betleheme, to je vlastne dedina sa volá že údolie e, pastierov. Tak také má pomenovanie. A e, oni vlastne to dedina je blízko Betlehema, kde sa pán Ježiš narodil. Tak prvý taký dojem bol, bol krásny, že sme vlastne tam prišli a hneď ráno sme išli už o 6:00 či ako na, na liturgiu, na na službu do tej jaskyni na to miesto, kde podľa kresťanskej tradície e, sa traduje že sa narodil Pán Ježiš Kristus. Tam je taká hviezda ako symbol toho miesta, kde, kde bol Pán Ježiš e, ako malé bábetko uložený. A čak aj v Biblii čítame, že okrem ľudí tam, tam prišli aj tie zvieratka, aj tie ovečky, tie pastieri prišli. A v celom tom údolí sa niesli také krásne piesne Sláva na vysostiach Bohu a pokoj na zemi ľuďom dobrej vôle, To čítame v písme Biblii. A dnes, keď sa tu nahrávame, máme sviatok vstúpenia, ako je na každej službe Božej, sme spievali tu ten pozdrav Sláva na výsostiach Pánu Bohu a ľudia odpovedajú a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, tak pre mňa teraz osobne, kedykoľvek budem spievať túto časť liturgie, už to nebude tak mimochodom. Ale ja si teraz viem predstaviť presne to údolie, tú nádheru, keď sme aj večer si sadli na, na balkón a pozerali sa na, na to krásne prostredie, na hviezdy, na, na tie lúky, polia tam kde sa to všetko dialo. Inakšie je to už dojem a nejak verím, že aj tú energiu, tú prítomnosť Božiu na určitý si spôsob budem vedieť pre ľuďom cez to, že som to zažil. No, tam sme boli asi 3-4 noci a druhá časť, kde sme boli ubytovaní, bolo pri samom starom meste Jeruzalém v moslinskej časti Jeruzalema. Neviem, koľko viete, Jeruzalém je rozdelený na v podstate 4 časti na moslinsku, na e, kresťanskú, židovskú a aramejskú. Vlastne to som tí, nevedela. Nie, arménskú, pardon. Aj tí Armeni sú kresťania, ale oni majú ešte samostatne svoju časť. E, čo sa týka jedla, tak e, bolo to chutné, my sme mali hraneky a večeru, celkom to stačilo, možno keď sme si niečo tam kúpili mimochodom. A sme keď sa ste, najedli... pardon, keď ste dostali na taniery tie chody, vedeli ste, čo to je? Majú vlastne, veľmi odlišné jedloči. To bol vlastne náš švedský spôsob, išli sme si zobrať, čo sme chceli. No úprimne, už keď ste sa ma to pýtali, ja som mal vždy dilemu, že čo s čím smiem kombinovať. <laughs> Tam bolo veľmi veľa zelenín a práve niektorí církevníci mi dnes povedali, pán Fara, vy ste schudli. Bolo dobre, že ako vyzeráte šlank, že ako ste schudli, ja, reku, ja som si myslel, že som sa ja tam prejedal. Ale vlastne, my asi tu veľmi veľa dávame na jedenia, meso, chlieb, zemiaky, to nám je základ ja u no. nich je inak. U nich je základ všelijaký, neviem, humus, nejaké zeleniny, neviem, 5, 6, 10 typov zelenín a meso je tu niekde, ale tak trojlilička. Len tak ako príloha. No a dôležitejšie je toto. Takže to bolo také zvláštne vedieť vykombinovať tie rôzne zeleniny a chute a, a bolo, bolo to celkom ok. No a v tom, potom v tom Jeruzaleme, tak môžem aj to tiež povedať, že e, tie časti Jeruzalema, e, medzi nimi je také by som povedal aj napätie medzi moslími, židmi, najmä trošku aj kresťanmi. Ale, ale prečo sa to dá zvládnuť? No v tom čase, keď sme tam boli, sme počuli, ako bomby leteli na Sýriu, neviem, či to bolo v správach. Potom sme mali napríklad v jednom momente, toto teraz klimatické zmeny vraj pôsobili e, ako burku spúšte. Teda, teda na celý Jeruzalém sa spustil e, ten prach, vlastne ten piesok. Taký ten žltý dášť? E, piesok. Vietor priniesol proste pešťanú olúju, ako takú búrku piesočnatú, spúšte, čo sa nestáva. Ten 30 rokov, čo nás prevádzal, vraví, ja som toto nezažil v tomto ročnom období, môže sa to stať niekedy tam koncom roka, či na jeseň, či ako, ale teraz, že by sa to stalo. My sme pozerali, že čo teraz odrazu nevidíme nič, ako hmla nejaká, ale to vlastne prišiel ako ten piesok z tej púšte. Tak to bolo také zvláštne. No a čo ešte som si všimol, što sam čist zabudola, alibo sam si neuvedomoval uvedomoval koliko je u tom Izraeli všetko drage. Sadnje će si popiti, ja ne vijem, 5-6 dolarov, 5-6 evrov. Oni vid, e, rovnako v njih imaju dolara, euro. U nich to už nie je, že, že dolar je trošku slabší, ale zaokrúžujú. No tam, tam sa cenkate, ako my to hovoríme. Ano. Čokoľvek kupujete, no, nepredávate, ale vždy môžete nejak dostať aj lacnejšie, niekedy aj o dve tretiny lacnejšie. Treba byť obozretný, že jedna taška na jednom mieste 25 dolárov, na druhom 5 dolárov, môžete si tak vidieť rozdiel, proste tu treba byť taký vynaliezavý, ale my sme tam aj to trocha, myslím, peniaze, čo sme dostali, čo sme priniesli zo sebou, to tak rýchlo odišlo, že človek si ani neuvedomil. A potom som sa pýtal, že vlastne ako je v Amerike, aj u nich je priemerný plat 3,5 tisíc dolárov, niekedy je 4 tisíc dolárov. Proste ja som nemohol veriť. som si neuvedomil, že vlastne Izrael je rozvitá krajina. No tá časť, ktorá patrí do Palestíny, tam sa trošku skromnejšie žije, aj vôbec podmienky obyvateľstva je viditeľné. Teraz či ich chybou, alebo chybou možno Izraela, alebo neviem ani, čijou chybou, že nemajú usporiadané, neviem, kanalizáciu, odpad, odnášanie a také, takže veľa tam bolo aj smetí, aj takí ľudia sú, by som povedal, nie celkom ešte vedomí si aj ekologických víziev a podobných vecí. Ale veľa palestínčanov, aj keď akože je napätie medzi Izraelčanmi a palestínčanmi, teda Židmi a tými moslimmi, ale predsa chodia pracovať za dobré financie do Izraela. To ste mohli vidieť na tých punktoch, kde sú hranice. No to sme prechádzali často. Idete z Jeruzalema do Betlehema, na pol cesty nejaký vojaci punkt, policia, vojsko, zíde do autobusa nejaká dievčina. Deti sú tam vojaci, nie že deti, no ale vyzerajú ako veľmi mladí. Identifikácia, neviem čo. Ako cíti sa, že, že také také až, až, vojenské, by som povedal. Ale je to aj pochopiteľné, proste treba tam zachovať mier, pokoj a všelijakí ľudia, aj fanatici sa nájdu, ktorí robia zlé veci. Tak bolo to také zvláštne jednej strany, ten Jeruzalem, že Jerušalajn po hebrejsky znamená mesto mieru a na druhej strane na tejto zemi môžeme hľadať a, a cnieť a budovať ten mier, ale Vieme, že my kresťania aspoň tak veríme, do druhého príchodu pána Ježiša budú všelijaké aj súženia, aj všelijaké nepokoje. Takže treba zachovať podľa mňa, a to je taký duchovný odkaz tejto mojej cesty, aj uprostred nepokoju pokoj a mier svojej duši, vo svojom srdci. A to veríme, že, že nám môže pomôcť knieža pokoja, pán Ježiš Kristus, ktorého vlastne stopy, a ja som sa snažil... Nasledovať tam v Svetej Zemi a na takýto spôsob preniesť aj iným ľuďom a potom aj v kázniach, verím, aj v kostole, e, štípku toho, čo som tam zvláštneho zažil. To boli nádherné slova na záver a ja už nemám čo dodať, len to, že ďakujem za tento rozhovor. Prosím pekne. Čas relácie sa naplnil, hodinka ubehla rýchlo a ak dobre rátam, pred letnou pauzou vám ponúkame ešte tri premiéry, na ktorých budeme usilovne pracovať. Celý kolektív od redaktorov, kameramanov, po a niekedy aj kolegov z Nového sadu, s ktorými máme dobrú spoluprácu a príspevky si často preposielame. Ak si v najbližších dňoch nájdete v starej pazove nejaké zaujímavé podujatie, či už premietanie v kine, nejaký koncert, prednášku, výstavu, vyberte sa tam, lebo lebo aj z takého malého cestovania po Pazove sa domov môžete vrátiť bohatšie o nové zážitky alebo vedomosti. Z redakcie vám želáme príjemný júnový týždeň. Užívajte si prítomnosť, lebo sa hovorí, že minulosť už neexistuje, tá už bola a budúcnosť ešte len bude, preto sa treba plne koncentrovať na prítomnosť. To je práve tento čas, tu a teraz, tak si ho užite naplno v radosti, spokojnosti a pohode. Dovidenia o týždeň.